Čaute, takže máme to unboxing Lordy platne, ja som si to roztrhol. Takže poďme na to. Máme tu zľavový kupón. Teda samotná platňa. Dobre. To je za to bonusová pesnička. Carnivore. Limitovaný počet 500 kusov. Sú samotné platne. Strana A. Toto je strana B. Toto. Strana C. Nakoniec strana D. Tak, ďakujem vám, že ste si to pozreli. Určite budem ešte robiť nejaké unboxingy. Takže sledujte môj kanál. Ďakujem, majte sa.